nie podkuszaj, ja już musím tomu tako ísť. Ľudia sú ľúbi v svojej žene, dneška musím doma dobre ísť. Hej, Kajo, hoci už po 6. Už tu veľmi, ešte ho nie. Dneska večer ten cirkus na Honovie je. A už doma čaké veľmi budú, poznám sa o noče, viem tak pivo. Sladká pivo aj také rúby, co vyšne s tým urobilo, vyššie pohubilo. A už doma čaké veľmi budú, poznám sa o noče, viem tak pivo. Sladká pivo aj také rúby, co vyšne s tým urobilo, vyššie pohubilo. Lanovú cenu ja dobre znám. Ujde, že ideme už je mi nie, to už jedno, keď sú dobré. Hej, došli neví, ja chcem čekať, tak sme šetríš, a ja doma nič nerobíš, furt len piješ, když na vonka špíš. A už doma čabe veľmi budú, poznám sa o nočne, len tak pivo. Sladká pivo aj také rúby, co vyšne s tým urobilo, vyššie pohubilo. A už doma čabe veľmi budú, poznám sa o nočne, len tak pivo. Sladká pivo aj také rúby, co vyšne s tým urobilo, vyššie pohubilo. Výborne, díky dievčatá. Díky aj tam vzadku. Vzadu. Nie, ale deti, super, nie? Sa bavíte, to je dobré. Dobrú chuť. Že nie ste na telefónovu, ale už máte skoro polku prázdnin za sebou, nie? Aj, chvála Bohu, ne? Nie, lebo aj ja mám deti, ja mám 2 deti a jak začali prázdniny, tak hneď po týždni sa ma pýtali, ideme vonku, kedy sa máme vrátiť? Tak nebo ten 1. septembra. Tak mi ležú na nervy, že koniec. Nie, ale taký som rád, že sme tu dneska prišli, lebo som myslel, že neprídu ľudia, bo ja som sa dneska holil špeciálne kvôli tejto akcii, nie? Normálne som sa holil, ale som neznám, že mi manželka skryla zrkadlo, tak som použil telefón a som sa holil s telefónom, som sa holil, všade som sa holil. Holil? Všetko bolo OK, kým mi nezačali chodiť lajky. Nie, ale ja som vedel, že tu bude dobre na Mijave s Mekými. Aj, fajne. S Mekým, s tvrdým to jedno. Nie, lebo to hneď, jak sme išli na Mijave, ja hovorím, táto, normálne po ceste stopovala z toho priárka, nie? No hej, sme zastavili, sme urobili dobrý skutok. Ne, normálne stopovala z toho parka a ja hovorím, sme ju zobrali, že ide do Mijavy na koncert, a hovorím, to je jaká náhoda. Ten rok už to je tretia z toho parka, čo ide do Mijavy a tehotná. Ona hovorí, ja nie som tehotná, a ja hovorím, ale však my ešte nie sme Mijave. Nie, ale ja si na ženy dávam pozor, bo ženy sú jak stierací žreb, ne? Jak to myslíš? Co? Ženy sú jak stierací žreb, lebo minule som si donesol jednu domu z diskotéky, som ju pomýval na tvári a som zistil, že veľa som nevyhral. No tak, lebo ty vôbec nerozumíš ženskej kráse, ty si taký bývalý zadupený žandár, ty nerozumíš tému?
Však to dneska dievčata nemajú jednoduché, a niekedy dávno toto je z východnej, čo ráno vstali, sa oplokali, umýli v studenom potvočku, šup a boli pekné. Nie? Nie, dneska dievčata ráno staňú, idú do kúpeľní a tam to začína. Podkladová báza, make-up, kolektor, highlighter, bronzer, ličenka, sieťka, lepidlo, polystyren, Zatepluješ! morčinky. Morčinky! Ale tak sa až ďabu na sebe teda načúpajú haj kolektor. Ne? Hej, už Ale moja vedúci už ide nazad, vysmiatý. To by barskrát ko se čural. A zemáce pivo. Vždy čural. Cože, bude nosiť na 2 raz. Nie, ale dávajte pozor naozaj, jak dávajte na tvár ten akné konár, lebo tak sa zmaľujete, potom sa odmalujete a máte toto ID tváre, telefóny a vás potom nevedia 2 hodiny načítať, ne? Aj tu sme dneška prišli takoj a tu stále jedna mala na tvári strašne veľa ten make-up, sa hovorí. Sa hovorí, že make-up. A ja hovorím, slečna, ale farba patrí na stenu, nie na tvár, no. A ona mi hovorí, a on patrí do chlieva, nie na pódium. A tam stala ďalšia a ja som chcel, že mi zastrandujem a ja hovorím, líbam tvoje rty ako rúže. No, Češka bola. Češka. A ona mi hovorí, polib mi prdel, jestli o stejný kúže. Ty, jak umíš šikať česky? Zapískajte mu! Ty vole, odkedy ty tak šikáš česky? A tam stala ďalší sama. Jo. A ja som prišiel ku nej, ona sa mi pýta, som pekná. A ja hovorím, však sa opýtaj priateľa. Ona nemám. No tak, vidíš. Nie, ale sú tu naozaj krásne dievčatá, čes výnimkám. Oni tu majú tak hniezdo. Sú aj krásne dievčatá tu, lebo tam vzadu pri veckoch dneska stala jedna a som prišiel ku nej a hovorím, slečna, ty, aká si pekná, ty máš priateľa? A ona hovorí, nemám. A ja sa pýtam, keď nemáš priateľa, potom s kým spíš? Ona hovorí, so svojím plišovým mackom. A ja sa pýtam, čo by som mal urobiť, že by som bol tvoj plišový macko? Tam mi hovorí, daj sa vypkať. No.